Ano? O to potrebujem ťa. Konečne. Vieš, koľko som na to čakal? Čo? Čo? Nie, o to... Bože, dobre, pozri sa, akú inštaláciu mi tvoja drahá Monička nechala pred bytom. Jaj, a nie je to moja Monička, my sme sa rozišli. Áno, a presne preto sa rozhodla takýmto spôsobom mi ničiť život. Pozri sa na to, o to. Myslím si, že kým tam nemáš oceknutú hlavu koňa, tak je to relatívne v pohode. Dobre, ja som fakt rada, že ťa táto udalosť pobavila, ale mňa to vydesilo a strašne. Smrdí mi celá chodba, dobre, je to... Dobre, teraz vážne. Monička sa bojí krvi. Vieš, keď mala drény z prsníkov, tak ona odpadávala na pravidelnej báze. Monička nie je schopná vraždy mačky. Dobre, o to, tá mačka nebola krvavá, bola udusená. Dobre, ale to automaticky neusvedčuje Moničku z vraždy mačky. O to, prečo sa jej zastávaš? Veď kto iný by to... Boh a ja vieme, že Monička je schopná kadejakých oplzlostí, ale vražda mačky, to nie je jej level, skutočne. Dobre, prepáč, ja už musím ísť.